Ako si spomínaš na svoje začiatky v jojke? Veľmi pekne. Spomínam si aj na tie dni predtým, než sme začali vysielať, pretože pre mňa to bolo všetko nové. Poprvýkrát kamerové skúšky, štúdio, kopec ľudí okolo teba, kostyméri, vizážisti a ty len počúvaš a pozeraš, čo všetko je dôležité a týka sa teda vysielania. A zatiaľ, čo kamerové skúšky boli v princípe sranda, takže sme aj žartovali, potom keď prišlo prvé skutočné vysielanie a ja som si uvedomil, čo sa odo mňa očakáva a všetci stíchli a teda už len idem ja na tú kameru, červené svetlo, absolútne ticho, vtedy mi to došlo a na mňa padol taký strašný stres. A učil som sa to prekonať a dnes už musím povedať, že si štúdio užívam, presne ten moment, keď niečo príde, niečo nečakané. To milujem. Všetci vlastne ako keby spomíname, že máme tých 20 rokov, cítime tú nostalgiu. A cítiš to aj ty, keď si na tie začiatky spomínaš? Nie je to nostalgia. Mne sa zdá, tých 20 rokov ako keby sa zhrnulo do nejakej takej jednej jednoliatej pohľadnice, ale z toho pohľadu, že to vo mne vyvoláva veľmi príjemný pocit. Veľmi si vážim to, že som vydržal na televíznej obrazovke, dostal som dôveru vydržať 20 rokov, čo je úžasné číslo, ale samo o sebe je to len číslo. Takže ja môžem povedať dnes, že v porovnaní s mojimi začiatkami si dnes to vysielanie neskutočne užívam, aj keď je pravda, že od nás moderátorov spravodajstva ľudia očakávajú konzervatívne správanie, ale verte tomu, že aj my sa vieme zasmiať a častokrát sa v štúdiu udejú také veci, ktoré nechajú nikoho chladným. Tváre spravodajstva sú samozrejme ľuďom na očiach, takisto aj médiám. Ako si možno zobral ten fakt, že ľudia sa o teba zaujímajú, že chcú s tebou ľudia robiť rozhovory a že sa s tebou ľudia fotia? V prvom momente je to príjemné, že sa o vás ľudia zaujímajú a potom neskôr si človek nájde taký ten priestor, o ktorom chce rozprávať, lebo sa týka práce, týka sa televízie, zážitkov z vysielania a potom to druhé je súkromie a to si každý musí zvoliť sám, nastaviť tú latku, kedy je dosť a cez tú čiaru nejde.